To musí byť ticho, ja si počíš. Čo? To musí byť ticho. Istia ispolňajaj sokrovište blahých podateľu prídi i vselisia vn i očistin od siakia skvern i spasi blaže duši naša. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní prísno výkon. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. No, takže svätý Ján Kronštátsky hovorí: Eva, pramátka všetkých nás, mimochodom, v jednom dokumentárnom filme bolo, že vedci zistili, že každý z ľudí, ktorí žijú teraz na planete, majú jeden spoločný gen, z ktorého vyplýva, že všetci sme z jednej matky. Že je to aj vedecky, geneticky dokázané, že všetci máme jednu matku ako predka svojho. Bola zvedená Eva plodom, ktorý bol zakázaný. Boh dal do zahrady taký strom, z ktorého nemali jesť ľudia, preto, aby sa zdokonaľovali v poslušnosti. A ako hovorí jeden náš taký starší študent na fakulte, on už je diaľkový študent, už taký starší, a je zo Slovenska, býva v jednej dedine pri Stropkovej, a on hovorí, že už tak po takých rokoch skúseností s nami pravoslavnými christianmi na Slovensku, hovorí, že my sme všetko možné, sme trpezliví, dobrí, zbožní, neviem čo všetko a tak ďalej, len neposlušní. To je pre nás charakteristické, že dokážeme všetko, len nepočúvať. Preto nemáme napríklad monastiere. Lebo to je, tam je základ poslušanie. A toto my nedokážeme. Čiže toto je taká naša slabosť. No a túto slabosť mala aj pramatka Eva. My sme asi to po nej zdedili. Slováci. Aj ostatní zdedili, ale asi menej. My asi viacej. Bola zvedená tým, že zjedla, čo bolo zakázané. Bola neposlušná, nedobrá. A kvôli tomu všetci jej potomkovia padli do takého sebaklamu, do takého pokušenia, do všelijakých hriechov a začali tiež byť zvádzaní, tiež ich pokúšalo. Aj ich potomkovia mali už takú naklonnosť ku hriechu, aj neposlušnosti, aj všelijakým iným hriechom. Aj samotná žena sa stala predmetom zvádzania. Cez svoju krásu telesnú a všetko ostatné, všetko sa stalo pre človeka predmetom zvádzania. Nielen žena, ale aj jedlo, aj pitie, všelijaké možné nápoje, oblečenie, peniaze, hry, zábava, zvieratá, psi, mačky, vtáky. Ku všetkému sa človek vášnivo prilepil. A pre Boha veľmi často nezostalo miesta vôbec v srdci. Boh sa stal zabudnutým v srdciach ľudí. Ďalekým, prehliadaným a porúhaným. Človek sa stal nevznešeným zvieraťom, hlúpým zvieraťom, hoci aj bol uctený rozumom. Aký trest si zasluhuješ, o nemravný človeče? Tak končia slova svätého Jana Kronštátskeho. No a teraz, okrem toho, že sa pokúsime trošku z toho poučiť, pretože človek, ktorý neposlúcha, skončí zle, a keď nikoho neposlúcha, skončí na psychiatrii. To je zákon. Čiže je treba nám sa z toho vyliečiť a uzdraviť a snažiť sa poslúchať žena, muža, deti, rodičov, veriaci kňaza, kňaz biskupa.
a biskup Krista. Všetci by sme mali niekoho počúvať. A keď každý bude niekoho počúvať, potom všetko bude výborne fungovať. Dneska je pamiatka svätého Lukiliana a ďalších mučeníkov umučených spolu s ním. Lukilian bol z počiatku pohanským žrecom, to znamená kňazom pri modlách, pri pohanských modlách. Vo vyššom veku, na sklonku svojho života, pochopil, že všetká tá úcta k modlám je celé nezmysel. Kláňať sa hlineným modlám, zlatým modlám, železným, medeným a všelijakým zvieratám, to je celé nezmysel. A tak sa dal pokrstiť, uveril v živého Boha, vteleného v Kristovi, stal sa kresťanom. Bolo to za vlády rímskeho cisára Aurelia a v roku 270 až 275 sa odohralo jeho utrpenie. Vďaka jeho príkladu, pretože ako bývalý pohanský žrec mal úctu medzi ľuďmi a bol veľmi dobre známy, začalo veriť čoraz viac ľudí v Krista. Lebo videli, že pohanský kňaz prešiel na kresťanstvo, prijal kresťanstvo, tak aj mnohí ďalší pohania začali prijímať kresťanstvo. Vtedy Židia požalovali, dneska by sme to nazvali primátorovi mesta Nikomídia, vtedy to bol ako po slaviansky hradonačelník, to znamená načelník mesta, akoby, ktorý sa volal Silvan. A jemu proste ho udali, toho Lukiliana, že sa stal kresťanom. Tento Silvan si dal Lukiliana predvolať, rozbil mu čeľusť, ako po tvári ho veľmi zbil, a takže sa mu poškodila čeľusť, dal ho palicovať a pribil ho opačne na kríž, ako vidíme aj tu na ikone, ale toto je už druhé jeho ukrižovanie. Prvé prežil a dali ho do väzenia ešte. Čiže toto už je z druhého ukrižovania. Dal ho opačne zavesiť na kríž, potom ho dal uväzniť a vo väzení Lukilian stretol ďalších štyroch kresťanov, ktorí sa volali Klaudy, Ipatí, Pavel a Dionysi. Navzájom sa povzbudzovali a Lukilian bol v tom najaktívnejší a veľmi ich povzbudzoval, aby vydržali všetko trápenie a zostali verní Kristovi. Potom boli vydaní ďalšej takej skúške, boli v podstate hodení do pece, akoby bol to pokus o ich upálenie, ale začalo pršať a nezhoreli, čiže tomuto trestu unikli. Nakoniec, keď už nijak sa nedali zlomiť a vrátiť ku pohanstvu a zostali kresťanmi, tak boli odsúdení na trest smrti, bol odoslaný Lukilian do Byzancie, neviem kvôli čomu, nepíše kvôli čomu, ale z Nikomídie boli poslaní do Byzancie, do východorímskej ríše. Tam bol znovu ukrižovaný dole hlavou, ale s tým, že boli mu už aj odseknuté, neodseknuté, ale rozlamané kosti. Keď tam vidíte, jak s kladivom do kolena mu bijú niečo, a tak proste boli mu polamané kosti a bol nakoniec sťatý mečom. Tak odozdal svoju dušu Bohu. To tiež máme tu dole, že nakoniec bol sťatý. Pri tom všetkom, aj väzení, aj mučení a tak ďalej, obsluhovala Lukiliana aj tých ďalších štyroch jedna žena, jedno dievča, ktorá je tu na vľavo, a tá sa volala Pavla. Hej. Sväté Pavly sú viaceré, asi 4-5 sa mi vidí, a táto je jedna z nich. No a táto Pavla, okrem toho, že bola svedkom toho celého ich väzenia a mučenia, im prinášala jedlo, umývala rany, prinášala lieky a nakoniec ich pochovala. Čiže ako sa dalo, tak im slúžila, ich obsluhovala. Podobne ako ženy Mironosice a ďalšie ženy obsluhovali Krista a apoštolov, tak aj Pavla potom o nejakých 300 rokov neskôr, necelých,
obsluhovala týchto ďalších kresťanov, ako najlepšie vedela. Za to, že potom sa vrátila do Nikomédie, z tej Byzancie sa vrátila do Nikomédie a za svoju kresťanskú vieru bola aj ona hodená do pece, ktorá tiež zhasla, ale nakoniec bola tiež odvedená do Byzancie, neviem kvôli čomu, a sťatá mečom a usmrtená. Je tak odovzdala svoju dušu Bohu. Takže toľko o dnešných svätých. A dal by Hospod Boh, už keď nemusíme, chvála Bohu, trpieť také utrpenia ako oni, aby sme vedeli a ochotne boli schopní prijať aspoň také nepochopenie, vysmievanie, aké dneska musíme znašať. Viete, že tak šeliak pozerajú ľudia, niektorí takí pometení, ako, a to vždycky bolo a vždycky bude. Hej, tak na, to z nevedomosti. Oni nechcú zlé, oni tomu vôbec nechápu. Čiže také nevedomosti tak niekedy rozprávajú čudne, alebo proste nás nerozumejú. A aspoň toto maličké trápenie, nech nám Boh pomôže priniesť ako sladkú obeť Kristovi, Bohu veľmi milú a pre nás spasiteľnú. No, a teraz príbeh pre deti. Pokračovanie o Eudokii, ktorá naposledy priniesla, alebo kto si pamätá? Čo priniesla komu naposledy Eudokia? Ľubo. Priniesla pásku aj potvrdené jedlo. Výborne. A komu? Chudobnej žene a babke. Výborne, Ľubo, si ma teraz prekvapil. Dobre si počúval. No, doma u tety, ona žila u tety, už bol stôl prestretý a obed pripravený. Hej, po paschálnej bohoslúžbe. Uprostred na obruse vyšitom stal ohromný veľký kulič. Hej, tá pascha, chlieb. Ako by dýchal, až vyzeral, ako by sa hýbal. V miskách boli krásne ozdobené vajíčka. V ďalšej miske bol cholodec s cesnakom. Nevie náhodou niekto, čo je cholodec? Studenina, bol kuchanina, bol huspenina. Dobre, ďakujem. Výborne. Potom tam tá huspenina s cesnakom bola ozdobená kvetmi z varenej mrkvy. No, takže máme inšpiráciu. A na dlhej tácke sa nachádzal upečený sterľať. Kto vie, čo je sterľať? Teraz, ale aká? Teraz hadanka, nie? Sterľať. Jak? No, asi áno. Jeseter, hej, dobre, dobre. Áno, jeseter malý. Hej, je po rusky sterľať. Takže upečený jeseter. Namaľovaný hrnček, plný tvarohu a smotany. A na vrchu poliatý medom. Všetci sa posadili, ale teta tak zošpulila ústa, doslova ako by bola s niečím nespokojná, a jej oči pozerali prísne a neláskavo. A vtedy sa ocko Eudokín opýtal, prečo ty, moja milá príbuzná, na taký veľký deň paschy sa zlostiš? A pokrútil hlavou Eudokín otec. Veď my ťa ničím neochudobňujeme, o nič ťa neukracujeme. Pamätaj, spomen si, že všetko, čo ty máš s nami vydavky, ja ti vynahradím. Hoci som veľmi často na cestách, predsa za všetko ti platím, aj za to, že sa staráš o Eudokiu. Ona, Eudokia, je síce teraz ešte maličká, ročkov má málo, ale keď vyrastie, bude tvojou prvou pomocníčkou. Teta mávla rukou a povedala, no dobre,
Hristos voskrese. Nejako sa podarilo mu ju upokojiť. A poboskali sa trikrát s Eudokijným ockom, aj s Eudokijou, a teta sa trošku uspokojila a dokonca sa začala aj usmievať. Za stolom Eudokia len čo si sadla a trošku zjedla jedno vajíčko, ktoré sama ozdobila, a kúsok paschy, strašne sa jej začalo chcieť spať. Úplne ju opustili sily. Ocko ju odniesol do postele a ona už ani nepočula, ako ju uložil do postele a prikryl prikryvkou. Ráno, len čo sa slniečko predralo cez okienko do izby, počula Eudokia vonku detské hlasy, ako sa hrajú, a volajú ju, aby sa išla hrať s nimi. A o tom už na budúce. No. Dobre. A teraz ešte... trošku z utrenie. No. Takže začneme. David, vieš cirkevnoslovanský, prečítaj. Druhý riadok. Jako o tuka i masti da ispolni isia, duša moja i... Dobre, stačí. Jako od tuka i masti da ispolnicia duša moja. Skúste to preložiť. Čo si myslíte, čo to znamená? Nie. Nech sa duša moja... Daje nech, dobre, no. Naplní ako od tuku a masti. Dobre, ale to je len prirovnanie. Podobne ako telo sa živí tukom a masťou, tak nech sa nasíti aj moja duša. Dobre. Dobre, a teraz ideme ďalej, Jurko. Ústama radosti... voschváľať ťa ústa moja. I ústa má radosti voschváľať ťa ústa moja. No skúste to predložiť. Radostnými ústami nech ťa preslávia moje ústa. Dobre, doslova je to tak, jak hovoríte. Hej, ústami radosti nech ťa chvália moje ústa. Ale tu... to tak znie pre nás čudne, pretože slovom ústa sa cirkevnoslovansky označujú nielen ústa, ale aj slova, ktoré z nich vychádzajú. Čiže slovami radosti nech ťa chvália moje ústa. Doslova v preklade. No, tento spôsob vyjadrovania sa nachádza v rôznych modlitbách, kde slovo ústa zjavne neznamená orgán ústa, ale slova, ktoré z nich vychádzajú. Dobre, teraz ďalej, áno. Keď som čítal jeden čas, keď som zateta, bol tiež aj výklad taký, že napríklad starý jazyk nepoznal slovo rozum, ale že pomýšľaje v srdci svojem, akože srdce bolo ako orgán myslenia. Nelen citu, ale takto dajú. Úplne presne to tak, že srdce je spojené s tzv. Umom alebo mysľou, kde vznikajú naše túžby a želania, ktoré ešte nie sú vyjadrené slovami. To znamená, že v srdci sú naše túžby a želania a potom oni sa v mozgu oblečú do slov. My ich sformulujeme, definujeme slovami. Začneme o tom uvažovať a vyslovíme tie slova. Čiže srdce je miesto, kde sa už uvažuje, ale ešte bez slov. Je tam, to je prvý, to je hlavné miesto v človeku, kde vznikajú idei. A hoci ešte nie sú formulované. A je to znamená, že pred 2000 rokmi ani nepoznali slovo mozog alebo rozum. Mozog asi ani nie, hej. Je to možné, hej. Rozum, myslím, že áno, už Aristoteles o ňom písal, ale mozog nie. Dobre, ideme ďalej. Daniel. Máš to
pominete na postavi moje. Ďalej. Na utrení poučacho siavťa. Výborne, dobre. Teraz sme mali macedónsky prednes cirkevnej slovančiny. Ďakujeme. No, ašte pominách ťa na posteli mojej, na utreních poučach siavťa. Skúsme preložiť. Ašte pominách ťa na posteli mojej. V tomto prípade ašte bude keď. No, keď myslím na teba na mojej posteli. Ešte raz. Si spomínam na posteli mojej, alebo... Keď som si na teba spomínal, na mojej posteli, na utreních poučach siavťa. Čo znamená na utreních poučach siavťa? Poučachu siavťa. Tak, pardon. No. Na utreních. Utreních. Ranné modlitby. Áno, ide o ranné modlitby, hej. Poučachu siavťa. Od teba. Naučam sa všetko od tých modlitbách. V modlitbách sa naučil Boha. Pri tých modlitbách ranných som sa poučoval tebou. Dobre, čiže keď som si na teba spomenul už v posteli, tak pri skorých ranných modlitbách už som sa poučal tebou, hej, že čerpal múdrosť od Boha. Dobre, no dneska stačí. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, Boha našeho česnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenija Serafim, bez istlinija Boha slova ročuju, sušćuju Bohorodicu ťa veličajem, slava Otcu i Synu, Duchu i nyní, prísno i vo víky víkov, amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu, pekný deň vám želám. Ahoj.